V najnebezpečnejšej väznici na svete. Prekvapuje ma, že sa tie zvieratá nebijú častejšie. Sa zrodila nová hra. Každé auto bude mať toľko zbraní a munície, koľko unesie. Perly smrti. Hre. Takže za 5 víťazstiev získa väzeň slobodu, v ktorej vyhrať, ja chcem, aby bol mŕtvy, znamená zostať nažive. Buď zabiješ ty jeho, alebo zabijem ja teba. Rally smrti 2. Dnes o 20:30 na Jojke.